Zdravíčko, zdravíčko, ja som Alfa Beta Gamma a vítam ťa u nového videjka. Poďme asi rovno na vec. Ten, kto pozná minihru The Breach a taktiež aj mapu Under the Ocean, určite si všimol medúzu na jednej z vašich strán. Záleží to od toho, v akom ste boli týme. Táto medúza sa od maximálnej diaľky, kde sa dá položiť blok, nachádza presne 17 blokov. Samozrejme to záleží od toho, na ktorý blok chcete dopadnúť. Dostali sme informáciu, že sa tam nedá doskočiť. S Antizajkom sme teda zdvihli zadky s gaučou a vrhli sme sa túto poveru zmeniť. Začali sme skúšať taktiku, ktorá nám hneď napadla. Postavili sme si prosto platformu v build limite a išli sme za sebou ako vagóny vlaku. Ja som skákal a Antizajko stal za mnou, aby ma vyboostil. Absolútne to nevyšlo. Preto som sa ďalší deň v replay mode pustil do preskúmavania medúzy. Mali sme na výber dve možnosti. Prvá bola táto. Ak by som tam doskočil, stačilo by sa už len blok kličnúť a dostal by som sa aj na hlavu medúzy. Druhá bola táto. Ak by som dopadol tu, musel by som ešte preparkrovať na miesto, kde som sa chcel dostať v prvej možnosti. Po veľa pokusoch sa mi konečne podarilo knockbacknúť Antizajka a dopadol na miesto z druhej možnosti. Arom! O môj bože! Ja som tam! Pokým sa Antizajko pripravoval na extrémny jump, čo trvalo približne minútu a pol, tak nám skončila arena. Neostávalo nám nič iné, len začať odznova a skúšať ďalej. Po pár minútach sa mi zasa podarilo Antizajka knockbacknúť tam, kde aj vtedy. Poriadne si to premyslel a nakoniec sa mu to... nepodarilo. Po tomto sčasti nepodarenom pokuse som sa s Antizajkom vymenil a dopadol som tam, kde on na prvý krát. Avšak to skončilo rovnako ako s ním. Eď, Keťo, Haro. Hop, hop. Dobre, som tu. Na prvý try! Keďže som ten skok nevedel skočiť, tak sme si postavili na podobeninu a keď som to skočil, tak sme išli ďalej skúšať. Po pár ďalších pokusoch a opakovaného trénovania parkouru sa nám podarilo... Adam! Ja som na tom, kde sme chceli skočiť! Adam! Yes! Máme 3 minúty a mám to natočené! Bol som prvý normálny hráč, ktorý sa tam dostal. Ladies and gentlemen, we got him. Zabudol som samozrejme dodať, že bez cheatov, alebo bez toho, aby som bol v spectate. Takže smola helper team.